Vo Vrútkach sa konala výstava kovackých diel žiakov Strednej odbornej školy strojníckej z Kysuckého Nového Mesta. Ukážky umeleckého kovactva študentov tejto školy sú dôkazom, že toto remeslo je od nepamäti synonymom umeleckého citu, poctivej práce a vysokej zručnosti. Hore na poschodí máme výstavu prác našich žiakov, vlastne kde môžete vidieť od nejakého prvého ročníka až po tie maturitné práce, že čo všetko tie decka sa dokážu naučiť, kam čo všetko dokážu vyrobiť. A plus sme to spojili s nejakými praktickými ukážkami, aby to pre tie deti bolo zaujímavejšie, aby si mohli vyskúšať poprípadne. Celé tie maturitné práce prebiehajú tak, že buď zadáme nejakú tému, alebo si tie decka vymyslia tému sami a musia urobiť návrhy. Z toho im potom prekonzultujeme, vybereme jeden konečný, ktorý rozkreslia jednak jednej a musia ho potom dokázať vyrobiť. Takže všetko, čo tam vidíte hore, tak je nápad tých detí a vlastne potom aj ich práca. Kovactvo je tradičné remeslo, kde sa vyrábajú železné predmety ohrievaním v otvorenom ohni a mechanickým tvárnením za pomoci úderov ručných nástrojov a malej mechanizácie v osobitných dielňach. V minulosti sa na vidieku využívalo najmä na podkúvanie ťažných zvierat. S týmto tradičným remeslom sa ľudia už v súčasnosti často nestretnú. U ľudí je žiadané, aj u zamestnávateľov je žiadané. Trošku máme problém dostať tých mladých ľudí na to, aby ku nám nastúpili na školu. Fyzicky porovnateľne s hociakým iným remeslom. Ide o to, aby to človeka bavilo, ide o to, aby pri tom rozmýšľal, aby sa nenarobil. A musí sa mu chcieť manuálne pracovať, je to manuálna práca. My chodíme každý rok s našimi žiakmi do Francúzska a tam vlastne išli tou cestou, ktorou sa my bohužiaľ uberáme, že padli im všetky odborné školy a padli im tieto remeslá. Na obrovské Francúzsko sú len dve školy, kde sa dá niečo podobné učiť a nie ani na takej úrovni, ako máme my, čo je veľká škoda. V podstate my nabiehame na ten istý systém, ktorý jednoducho nie je dobrý. Tradičné remeslá na Slovensku ešte ale nezanikli. Aj keď to teraz vyzerá tak, že prežívajú len vďaka zopár nadšencom. V neposlednom rade tí šikovnejší sa aj v dnešnej dobe môžu remeslom uživiť.